No nazdar všetci, pozrite čo mám. Toto je Sichuan Spicy Stir Fry. Sichuanské pálivé stir fry. Toto je také, že netreba nič, len studenú vodu. Ono sa to v tom samo uvarí, hej? Že to otvoríme. Predtým som to nikdy nemal. Toto je vegetariánske, majú aj iné, hej, keď máte radi meso. Hovädzie alebo kuracie, to je jedno. No pozrime sa, čo tu máme. Olej. To spáchne aj cez to, to je veľmi pálivé. Takže tu máme toto. Čokoľvek. Tu je tá miska, kde si to dáme. Máme aj paličky. Toto je tofu v tomto. No a tu nalejme studenú vodu. Toto do toho vložíme a tu začne vrieť. To nám vlastne uvarí to jedlo, hej. Takže tak. Dáme najprv toto však. Tak naplníme si, čo tam ide do toho, hej. Dáme si toto. Čokoľvek to je. Divne. OK. Tak je to zelenina, zemiaky, lotusový koreň. Pekne to vonia. Potom toto. OK, to je tofu. Dva kúsky. Potom tu máme olej. Olejeme to tam. A toto musí byť to sečuánske korenie, to pálivé. Tak dáme to tam. No tak to bude dačo, poviem vám. To dosť tam toho je. Teraz tá miska. Tu si nalejeme studenú vodu. Potom toto tu na. Hej, ponoríme to do tej vody. Vidíte? A toto tam vložíme. Takto. A prikryjeme tým vrchnatom. Hej. Počkáme si, že vraj do 15 minút to bude uvarené. Tak čakáme. Pozrite sa na to. Tá para. Počujete to? Úplne sa to varí. Hej. Ešte koľko? 5 minút ešte. No tak na obale hovorí 10 až 15 minút. Úplne je to horúce. Si myslím, že už by malo byť. To bolo uvarené. To len zohriať. Hej. Tak to zobereme dolu. Je horúce. No jak to? Poď to. Na podole. Vidíte? Oh, tá vonia. Vonia nádherne, vám poviem. Tak to zoberiem, dám to tak a vyberiem to, aby sa to prestalo variť, hej. Mám toto, dobre, že to mám toto. Tak. No vidíte, tu je to vrecko, úplne sa na horúce to je. Mám to tu. Vonia nádherne, čo vám poviem. Tak máme tie paličky. Tak. To zamiešame trošička. Vonia nádherne, vám poviem.
tak sa pozrite, ako to vyzerá z blízka. Joj, spadne mi to. Horúče! Tak. Vidíte? Tak, ochutnáme, dobre. Čo si dáme? Ten lotusový koreň najprv. Vidíte? No. To je aké fajné. Ale palivé. Dáme si to tofu. Je to, te paličky sú na prd, vám poviem pravdu, hej. Šmykajú sa. Toto čo je? Ani neviem, čo to je. Nejaká riasa, myslím. Tak, pozrite sa. To boli nejaké ryby. Je to tu jaké fajné. Máme tu aj zemiaky, keď to chytím. Tu. A teraz toto tofu. Je to veľmi dobré, ľudia. Som si myslel, že to bude o ničom, ale... A je to palivé. Je to všetko chili. Jaké dobre to je, ľudia. Toto zelené, neviem čo je. To je také dobré, ľudia. Ale je to palivé. Kde je to? Tu je. Toto keď nájde, na Amazone to majú, hej. Kúpte si to. Teraz to pachne. Čo som sa potiť. Ale je to také dobre palivé. Ale vynikajúce, tá chuť tam je nenormálna. Kúpte si to. Hej, určite. Horia mi ústa.